Práve sa začína cena KR Ostrava na 2140 metrov autoštartom pre 5-ročné a staršie kone o 20 000 korún so 6 aktérmi. Zatiaľ nikto výrazne nezaostáva. Dopredu zvonka ide favorizovaná Rokačika. Na druhej pozícii potom pri bariére s jednotkou Apollo. Vedľa neho stajňový kolega Treviso. A nasleduje veterán Ricky Rouge. Za ním sa vyvaroval Cválania na rozdiel od posledného štartu Anxious Diamond, ktorý môže zarúbať vysoko a teraz začína strácať a aj takisto cválať ďalší veterán v poli, 15-ročný Lesmiral Dešený. Zdá sa je prvým koňom mimo dostihy. V takomto poradí pole vybieha na protilahlú stenu. Stále je to zatiaľ v nie veľmi vysokom tempe. Rokačika zo stajne JS Konzorcium, súke s Žiži Svobodom. Na druhej pozícii potom zvonka Treviso, reprezentant stajne Kroupa Kyselovice v súke s Pavlom Vávrom. Na tretej pozícii striehne pri bariére. Apollo, ďalší zástupca Kroupa Kyselovice v súlke so Zuzanou Švobovou. Na štvrtej pozícii sa teraz už objavuje Anxious Diamond, respektíve je tam ešte Ricky Rouge zo stajne Mavteka, ktorý si zvonka lepší pozíciu v súlke s amatérom Tomášom Klmaňom. A za ním potom Anxious Diamond, reprezentant stajne FVE Relay, jeho Levin s Michalom Kalčíkom. So stratou za touto peticou nasleduje zrovnaný Lesmiral Dešený zo stajne Taxon Equistro v súlke s amatérom Bedřichom Novákom. Takáto je situácia zhruba 1200 metrov pred cieľom. Pozbuďte kone potleskom do záverečného kilometra. Teraz sa zdá sa začne lámať chlieb. Rokačika kontroluje situáciu pred Trevisom. Dva najšancovejšie kone, ale veľmi dobre sa tam vyváža aj Ricky Rouge, ktorý už je na úrovni Apolla, ktorý ide na bariére na štvrtej pozícii, ale takisto v kontakte s plnými šancami aj Anxious Diamond, ktorému sa ale v Bravanticiach minule veľmi nepáčilo. A za touto peticou stále zaostáva veterán, 15-ročný Lesmiral Dešený. V takomto poradí pole opäť vybieha na protilahlú stenu. Čakáme selekciu tempa. Rokačika a Jiří Svoboda, ktorý sa teraz obzerá, kontroluje situáciu. Zdá sa, že má zatiaľ dostatok síl pred druhým Trevisom. Na tretej pozícii začína finišovať. Je tam Apollo a takisto aj Ricky Rouge. Tomáš Klovania teraz odvážne nasmeroval svojho partnera do tretej stopy. Anxious Diamond zacvalal, takže už iba štvorica koní bude bojovať o triumf. Stále je to Rokačika a Ricky Rouge sa snaží roztrhať pole. Tomáš Klovania ide na druhú pozíciu. Bude to súboj domácich koní bravantickej Rokičiky a bíloveckého Ricky Rouge. Vávrové kone na tretej a štvrtej pozícii. Záverečných 200 metrov. Stále je to Rokačika, ale vedľa nej potom to Ricky Rouge, reprezentant stajne Mavteka za amatérom Tomášom Klvaňom, ktorý sa zvonka snaží zaútočiť a ešte popri bariére prichádza prekvapivo Apollo. Bude to Rokačika pred Apollom a Ricky Rouge bude na tretej pozícii. Ďalej potom Treviso na štvrtom mieste a zo stratou ešte súboj o piaty honorár Lesmiral Dešený alebo Anxious Diamond. Lesmiral Dešený 5. a Anxious Diamond 6. Jirko, aké sú tie pocity úvod? Že nám sedla pro pozice, byla druhá favoritka, myslím, že potvrdila, že patřila mezi favority a vyhrála. Tam tlačili s koncem ještě dva koně, ale myslím, že jsme rádi, že jsme vyhráli. A keď bude vyhrávanie kobylky do těch francouzských dostihov? Pak, když bude pro ní francouzský dostih vyhrány, půjde, jinak půjde do těch peněz, co má. Tak ešte dopoviem, Jiří Svoboda avizoval, že kobyla bude chodiť do peňazí alebo francúzske dostihy a potom ju nechajú odpočinúť a budúci rok ju čakajú, alebo čaká pôsobenie v chove. Gratulácia pre víťazku Rokačika a Jiří Svoboda.